tomto videu sa dozviete, ako sa orientovať v aplikácii Gnosus. Užívateľské prostredie aplikácie sa skladá z týchto častí. Hlavná lišta, záložky modulov, ribbon, zásobník s vyhľadávaním, pracovná plocha a pás kariet. Hlavná lišta zobrazuje používanú verziu aplikácie a tlačidlo pre odhlásenie. Zatvorením prehliadača alebo jeho karty sa rovnako môžete odhlásiť z aplikácie. Záložky modulov obsahujú všetky dostupné moduly v rámci zakúpeného produktu. Kliknutím na konkrétnu záložku sa presuniete k ovládaniu konkrétneho modulu, napríklad reportov. Ribbon obsahuje konkrétne nastavenie modulu a filtre požadovaného výstupu, ktorý sa zobrazí na pracovnej ploche. Pre väčšiu prehľadnosť sú funkcie logicky zoskupené do oddielov. Zmeny v nastavení v Ribbonu potvrdíte kliknutím na modré aktualizačné tlačidlo, ktoré vygeneruje nový výstup. Zásobník s vyhľadávaním je dôležitým miestom aplikácie, kde je možné rýchlo vyhľadať firmu alebo osobu. Tu môžete uložiť svoje obľúbené subjekty alebo znova použiť skôr zobrazený výstup. Výstup vybraného subjektu zobrazíte pretiahnutím subjektu do pracovnej plochy. Pracovná plocha obsahuje výstupy jednotlivých modulov. Napríklad modulom Report zobrazíte detailný výpis informácií o spoločnosti. Niektoré typy informácií sa zobrazujú interaktívnou formou. V module Väzby zobrazíte graf prepojení medzi firmami, ktorý môžete dynamicky prechádzať. Pracovná plocha obsahuje ovládací panel, ktorý vám umožní vykonávať operácie pre konkrétny modul. Tu je možné zobraziť zoznam subjektov v grafe väzieb, zjednodušiť orientáciu vo vygenerovanom výstupe alebo zobraziť časovú os. Niektoré tlačidlá panelu môžu po ich aktivácii dynamicky zmeniť zobrazovaný výstup, napríklad zmena typu grafu. Pás kariet obsahuje všetky vaše výstupy od posledného prihlásenia. Karty sa chovajú podobne ako karty v internetovom prehliadači. Môžete ich presúvať alebo mazať.